Kto to je? Martin Pohánka? V Bratislave? Počkaj, natáčam. Ty kokos, čo tu robíte? Dobrý deň, mladý pane. Marikson, Mladý pane, ako sa máme v Bratislave, takto prvýkrát? Ne? Či? Čučoriadka, čo robíš? Tento čo kúka? Na kvalita. Čo tu máme dneska? Ukáž? Normálne. Toto môžeš tu ukázať? Toto môžem do tohto dať? Počkaj. Kód Pohyb 5 a kód Marikson. Marikson, hej. Kámo, toto keď uvidí Guladino, tak si piči proste. Zvieny Galaxy pre workout. Jednu skúpu dávam? Áno, asi. Nie, koľko pohy? Jo, jedna stačí. Daj to. Ten originální to je, že... Nechutí to zle. Fakt. Trochu tak trpko v pozadí, ale není to zle. Kokos. Určite lepšie ako Final Boss. Hlavne spravíš oné. Áno, zlú reklamu. Spravíš veľmi dobrú reklamu. Zajtra mi bude písať Gukino, že vieš, čo skončíš. No však... Do fitka, tady byste mohli vidět velký nápis 77 Fitness. Je to nejlepší fitko v Bratislavě. Kúknite na neho. Ideme cvičiť dipy. Dipy, jak... Ja aj do piči, musíš všetko komplikovať. Dobre, toto mi totálne gate stiahne. Čo? Za chvíľku mi gate padnú. Daj, Rišo. No David, že koľko na to dáš, keď ti benchuješ 180? 50 kg. A easy. Nebolo to ťažké. A, nebolo ťažké ešte. Ideme nájsť Čecha, že čo robí, že aký stroj si našiel na prvé vyskúšanie. Kokos. Hopa. Pane, jaký máte zatiaľ názor na túto našu posilku krásnu? Moc se mi to tady líbí, jsem unešen z těch Prime strojů, v životě jsem necvičil na Prime strojích a těším se dneska, až si zkusím všechny Prime stroje, co se zde nachází. Dneska benčovať aj? Benchovat? Benčovať. Ne, já dneska budu pumpovat jenom. Prosím, to vypadá brutálne. Hele, tohle je výzkum, on ví všechno, co se optimálního cvičení týče. To tam je 65 ten kg. Richard Curl. Ten je od Prime taky? Hej, OK. to je veľmi dobrý. A, Pak na triceps možná stavování kladky. no a to tam je... Že si dokážu odehnat celý trénink to. Na Prime. A potom bych si chtěl určitě zkusit ty zákoby v sedě. No kamo, to sú brutálne. Vidíte to správne? 3,25. Čo bolo zaraz? Aha, OK. 2, 3. OK. Ove, Možno by som dal ešte ďalšie dve, ale skúsim ešte 5 pridať. Alebo ty nejdeš vyššie už? nie, ja som do toho už bol na pracovnú. Á, dobre. Ja som si dal, že tak 3, 1 RIR, 2 RIR. Tak to povie reálne, že elbow sleeves nepomáhajú, tak ojebáva, kamo. Dal som o 5 kg viac a On ich o má na opáčku sebe, on viac. ich má na sebe, hej. Naozaj, akože ja sa priznám, že proste bolia ma lakte, tak som si kúpil elbow sleeves na A toto. normálne by si dal koľko? Normálne som dal, že minulý tréning som dal 70 kg dvakrát, dneska som dal 75 trikrát. Proste pomáha to. A to kamo, to nemám hentie, vieš, že čo dávajú na benčoch tie A deti, toto sú aby... kolkatky? Či to nemá akože To sú kamo ešte také, že to ani nie sú, že súťažné, že to sú také, že čo by nemali ani pomáhať. Ja. Fakt, že to ide ťažko už. Môžeš teraz Že povedať. idem na back-off, to čo som bol minule na top set, na 2 opáčka, som vedavý, že koľko dám teraz na back-off s bandážami na lakte. Mali sme Hyperion set. V aute sme išli, kámo, totálne ma svrbelo, že všetko aj vnútri, normálne tam nesvietí slnko. Fú. A teraz už to je v pohode, teraz už cítim proste, že mám energiu. Teraz už je to také, aké by som si dal normálnu túto, V2, čo to je, jak sa to volá, Tropical Punch, myslím, alebo Cherry Blast je podľa mňa najlepšia príchuť Titan Gold pre tréningovky. Ale už teraz proste cítim taký istý asi akýby efekt, že už ma nesvrbí, už cítim možno, že to isté reálne, že taká istá úroveň energie.
Čo hovoríš zatiaľ na ten chest press, ktorý si išiel teraz? Bol si ten blahu? Jo, fajn. Jaký bol? Koľko z 10? 9,5 z 10. 9,5, to je dosť. Si dostal za neho erekciu? Taký dobrý? Poloviční. A on je family friendly, ho sa nemôžeš také veci pýtať. Ale však to je na môj video. Na druhou stranu, hammer chest press bych dal jakoby na stejnou úroveň, nebo jakože v leže. Ten Ja viem, ktorý. Áno, len ona tam je taká strašne divná, jak keby to takto ideš. Čiže by to tak nepríde? Lebo ja keď som ho išiel... ono jich je víc těch chest pressů od hammeru. Ten blahu, ja myslím, a on proste má takú, že ty takto začínaš a keby končí, že takto ti ide, ja neviem, tak čudne. To mi až tak jakoby nevadilo, no. Aha. Ale tohle je fajn, no. Výskumnícky naložená váha, že je to ťažšie v natiahnutej fáze. To asi nebolo Riro. To sú, aha, tu sú ešte 2,5, to som si nevšimol. No. Ja by som tu bral niečo na zachytenie nôh. Hej, tam Že na proste spolok, mi tu no. vadí, aký by možno... Kamu, to nedám aj na jedno opakovanie. Podľa mňa problém je, že jak toto on ide hore, tak jak keby, no zaostril mi telefón na ruku, že ťahá hore, ale ten stroj by chcel ísť rovno hore, ale jeho zápestia ťahajú jak keby dozadu, že jak keby ten vektor váhy ide iným smerom, jak vektor jeho rúk. Lavička, Prosím? toto by som si dal hore radšej. To bude lepšie ti to tak bude feelovať, no. A aké to je? Páči sa ti to, či nie? Má to, Tak toto ideš si tak? Má to neoptimálne naložené? Nemá to až tak neoptimálne naložené, akože je to viac menej jedno. Ale dosť to je váhy toto, keď si to vezmeš 40 kg. Kamo. Á, dobre. Ale ty to robíš normálne, ne? Hej, ja to robím, no ale je to len všetko naložené tu väčšinou. To neviem tiež, čo je. To je nejaký veľmi zaujímavý stroj. Ale videl som ho včera robiť, čáva tam na tom a bolo to akože halúzne to vyzeralo. Jakože místo jako jednodušek asi. Hej, ale podľa mňa tie handly sú akoby, že strašne zlé, že akoby, čo budeš tlačiť to takto. Že, a ešte sa to proste tu do seba buchne, takže musíš zastaviť. Neviem, moc som tomu nedošel na chuť. Já jsem si na dnešní trénink nevzal sluchátka, protože jsem se tady chtěl bavit s kamarádama, ale z té hlasitý hudby a celkově mi přijde, že tady je hrozně stísněný prostor, protože tady je hrozně moc strojů. Není tady úplně asi přerváno, že asi tady může být i víc lidí. Keď si to v pík hodinách, že okolo 3. 4. to je strašné. No kámo, já si to neumím představit, že by tady bylo ještě o trochu víc lidí s tím prostorem, jaký tady je a s těma strojema, kolik jich tady je, tak kámo, i když tady jsou jako pík stroje, tak by mi tady mrdlo asi z toho cvičit, jako. Mně přijde, že kam se postavím, tam překážím a nemám z toho tady moc takový jako dobrý vibe. Je tady nahlas hudba, no, začínáme z toho mrdat v hlavě. Počkaj, takto z toho toč. Opa, kedy bude pohyb? Pozri, vidíš, lebo keď sa dáš na ľavu... Alebo Bruno na Titangoute. Bude Ja niekedy? nebudem nikdy. Ale ono, vidíš, že keby to dáš na druhu, tak ty to máš keby tuto hore. Jo, jasný. Takže by si to nevedel obtočiť a teraz to... No. Kamo, toto neukáže. Opa. Opa.
Kamo, ale jaký má chrbát cez to tričko? Kámo, dobrý má, no. Brutálny. Kedy je ťažšie pridať, že jedno páčko ako pol kila. No však ja som včera videl, myslím, a hovoril som tam, že zo 4 ísť na 5, alebo proste čím si v nižšom Áno. rebrenči, tým je to ťažšie proste. Áno, lebo tak to je viac percent, jak keby. Hej. Neviem, koľko som čo opakovaní, kamo. Mám to natočené, myslím. Asi 6 alebo 7. Ukáž, ja si dám 6 alebo 7? 6, 7. Počkaj, tam máš menej kilo hlava. Nevadí, to je asi s tým, lebo tá predtým bola taká Real 2. Jaký freestyle? Nepríde ti, že sa do toho viacej mykáš? Že je keby, že takto. A robím to tak? Podľa mňa si to trochu robil. Môže byť. Ako snažím sa to mať čo najviac štandardizované, ale kámo, neviem reálne, keď to nenatočím, vieš. Ja som tak štandardizujem, ja si to keby dám medzi, jak mám podzadné rameno, aby sa mi dotýkalo aj rameno, aj lakeť. Aha. Že tuto niekto pozná loptu. Pozná loptu, vie jak nakladať kotúče. Nakladáš to dobře. Hej, ale ten fullstack je fakt hrozně ľahký na to. Je, kámo, toto je podľa mňa že najľahší pack deck, čo reálne existuje. Oboustranný gym pin na pack decku. Viděli jste to někdy? Já ne. Mám tam 2 dvacky. Bude to už těžký. A ještě si tam přidám něco. Ukáž, skúsim ja, či to dám. Nepřidám. A to je lahučké, no. Daj si, keby zober si jednu takto sem a ja ti donesem druhú. Postav sa podľa mňa k tomu. Postav sa k tomu, počkaj. Postav sa k tomu a daj si ju keby von čo najviac. Držíš? Môžem? Pekná. To je grinder. Docela. Nejdeme? Jakože ten fullstack tam, chceš nějak pomoct? Ne, ja len chcem si to vyskúšať, Niekam či to je až silný. či to je až také ťažké, jak si toto grindilo. Kamo, to je nezmysel. On je... Že čím, podľa mňa, čím si... Ty stál 180 na bench. Dvakrát. Dvakrát, Kamo, on je... 180. Já jsem viděl routu 160, ne? Podle mě. Ne, 180 som to mám len na TikTok klip. Na výšku, jak keby. To som... Ne, běž na kulturistický závod. Já jsem přijel tady na Slovensko dát bídu Mariksonovi za to, že dojebal závodní přípravu. Já jsem byl jeho #1 fanoušek, aby to dotáhl na prkna. Já jsem ho sledoval, glejzoval jsem ho, vždycky do DM jsem mu napsal, že hej, ty vypadáš fakt brutálně, už se těším, až si stoupneš na prkna, to zvládneš. Najednou vidím, že je někam na dovolenky, že má nějaký zranění a z ničeho nic, plus 15 kilo? 12. 12. Ale tak, kámo, to vieš, to bol strašný rebound. To bolo, že som sa dostal na 80 a zrazu proste, že 92. Ale ty jsi úplnej ten příklad toho, jak jsem dopadl taky po prvních závodech, že člověk si neuvědomuje, jak moc je důležitá ta pozávodní nebo podietová fáze a pokud trošku jako ulevíš v hlavě, tak seš Áno. mínus jako no. Čavo proste vypil 20 pív za deň, išiel na dovolenku, koláče jedol, že úplne piči mal. 6-7 pív, lebo to posledné bolo litrové. Kámo, to bolo. A 2 týždne non-stop cheat. 5000 kalórií každý deň. Čo 5000, kámo, to bolo, že 7-8 proste, to bolo, že totálne odpovídal. Ty se zranil, vykastřila ses na přípravu. To nebolo, že ja som išiel do Španielska, Jo. tam som akože asi možno pribral 6 kg, čož by som akože bola voda, 3 kg z toho určite nejaká veľká, takže by som vedel rebound naspäť do nejakého neúplne 100% stageu prípravy, ale ja som došiel po nejakých 12 alebo 13 dňoch, totálne studený, necvičil, nehýbal sa reálne, že sedel, ani mal žiadne kroky a došiel som, že kam možno dobre poďme vyskúšať bench a ja som proste skočil do 140 a to bolo, že to mi proste keby možno úpon bicepsu alebo také, čo to neudržalo. Podľa mňa sa mi to nejaké ešte zapálilo, niečo tam, nejaká mikro, niečo takto a ja
ja som nevedel, že iba takto proste ruke to bolo strašne. Čistá deprese, jako. Kámo, to si To som nedokážu... pribral ešte ďalších asi 5 kg potom. No. Depresia, kámoško. Totálna riť. Dokážu představit, že každý den vidíš, jak se ti zhoršuje forma a nemůžeš jít do fitka, kámo. No. A to nebolo, že nemôžem ísť do fitka, ja som ledva vedel takto pohnúť rukou hore. To boli, že... Takhle, pravačku jste mohl dát nahoru. Pravačku som mohol dať, že možno do takéhoto bodu a potom už to bola proste To je bolesť. dosti limitující, já takhle se zdravím často. Aha. Čo to bolo? Pane, vy ste neprepadli propagande flepovania? Nie, Ježiš. mňa to nebaví. Ja už ani neviem, jak sa viažu normálne trhačky. Nepomôžeš mi, prosím ťa? Áno, pomôžem ti. Ja som midget trochu, že nižšia postava, ja sa tam... Dobre, Máš? dík, hej. Pohy. No neviem prečo, Prečo nie? toho napadlo, že toto sa bude točiť. Kámo, Však nie, sa nedalo neboj to sa. zapreť. Čo počúva? Bankai, Katenkyo, Karamatsu Shinjire. Aj, Katenkyo, Karamatsu Shinjire. No, musí byť proste. Koľko ti trvalo pozrieť celý One Piece? To je 1180 dielov. Počkaj, čo je fakt, že 20 epizód denne. Ukáž, ja si chcem dať tiež procentnú. Priemerne som Pomôžeš mi zase? Hej, ale neviem fakt, že koľko mi to trvalo, povedať tak 3 mesiace, 4. Ale to som išiel fakt, že bomby, že kam ja som nič iné nerobil, ja som ležal na gauči a som pozeral One Piece celý deň, vieš. Dobre, mám, dík. Idem si napustiť vodu, hlava. Kamo, ja toto cvičiť nemôžem, lebo... Ja som myslel, že si silnejší na toto. No lebo, kamo, ja mám krátke proste hornú časť ruky, tak ja ten resistance profil tohto cítim 10 krát násobne. Ja to Aspoň niečo, To je proste, tak že- som silnejší. 4 krát horšie, to je, ja to cítim, že ľahké, a tu je to strašne ťažké, a tu je to zase ľahké. Aha. Že keby, čím máš podľa mňa dlhšiu tú páku, tak sa ti Áno, ten tak resistance to- mení. Len zase pri tlakoch máš silné. No, Výhod. a ráno som bol jak zombík na totál, ale ja mám, že všetci proste sa budia, že kávičku si dajú takto na nabudenie. Ja si dám zelené jablko, kreatín z Jim Beamu. Aha. Koľko to je hnusné, jak grcku, keby som pil. A to mňa strašne prebudí, ale zabudol. Hovoríte. Názor. A ešte aj mikiny máme tie isté inak. No, jak bratia. Takže tu je 20, jak Demen som to naložil, lebo však Bruno je trošku slabší na presoch, jak ja. Pomohol by si mi ten prvý? Hej. To je nízko začínať, kamoško. No, raz, dva. Dobre. To mi príde, že ti to je ešte ľahké. Poď. Možno by som dal ešte jedno, dve, ale to som už... Ale keby tie to bola ručky tak- začínajú, že paralelne s týmto a Hej, idú ti hej, akoby hej. takto, tak to dáva zmysel. A inak... Možno si dávať klipy pod toto, keby, že Áno, začína... áno. Dobre. Poď, pekná. A tlač, pekná. Poď, pekná. A ešte jeden, poď, dotlač to. Ešte. Poď, tlač. A tlač, dotlač to, pekná. Jaj, PR-ko. Jak moc si myslíš, že je ťažší tento grip od tohto? No je o moc. Tento je ľahší podľa mňa, kamo. Že máš väčšiu páku? Podľa mňa je ľahší. To je to pri... Čo povieš? Neviem ti povedať, že jak moc. Ja som bol na Gukinovom streame na TikToku, jak teraz zase začal streamovať, lebo dlho nestreamoval. A ja som videl klipy od Jinxieho, jak mu tam proste chat píše, že keď reaguje na nejaké video, pozerá YouTube. Aha. A oni mu tam píšu, že mutni sa, že my chceme pozerať to video na teba a takto proste pičoviny, že vypni si kameru, tak ja som mu to tam začal písať, akože som ho trolil. A nejakí čalovci na mňa v čete, čo akože asi mňa nepoznali, že som jeho proste atlet, takže že blokni ho, blokni ho, daj ho z chatu tohto preč, nech nemôže písať, mutni ho, že mňa proste, ja tomu nerozumiem, čo píše. A hneď elektrolyty, vieš, ak sa zobudím. No ja nemám elektroty, asi len Ale pre kamo, tréningu, keď ich dávam. ja mám inak, toto je pík z lekárne, kamo, pre dojčatá, normálne, že na zvracanie a na hnačku. To neviem čo je.
No, že To je, ale dojčatá, jak sa volá ten produkt? kulíšek. Počkej, to používá Beran. A ja to používam, kámo. Normálne ráno si to dávam. A to je, Máš že to v ruksaku? Či čo? Co? Ja Nie, nešiel si. ale že kulíšek, to je, že pre dojčatá, že keď majú zvracanie alebo hnačku, tak aby do seba dostali, že proste elektrolyty, aby boli hydratované, a to si dávam, že pol sáčku každé ráno. Dobre, tento je totálne v piči, tento to stratil. A kámo, máš 10 sáčkov a to máš za 5 € a taky to vyjde 20 dávok za 5 €. Povedz mi, že čo je lacnejšie od toho. Aké... Opa, tuto sa robia takto, naložené. Feed Integrity, ako mariť. Ja mám tuto naložené, dneska o 5 kg viacej, jak minule. A Pohy tuto robí Prichicles. Jak sa ti ľúbi? Je to pík? Není to také, že na začiatku strašne ťažké odlepiť a potom už ťažké? Je to v pohode. Je to v pohode? Vidíte Pohyho vzadu? Jak mu tam krásne svieti Kamo. toto? Leška. Si dal 2 opáčka? Prosím? 2 opáčka si dal? 3, asi 4, myslím si. 3, 4. Počkaj, natočím ho. Jednu, poslednú. Neviem, čak, ako chceš. Jak? Kamo, nemáš mikrofóny ani. Ani jeden moje meno nevie povedať. Vyskúšaj si to. Jeden izometrik. Izometrik. Hej. Ináč pozrite, takto sme. Oproti seba. Že ja shoulderpressujem a vyskúšam si túto cage po slovensky. To je hrudník, no. Hrudný koš. Hrudný kôš. Mať rovno, staknutý. Je keby aby som cecky čo najmenej zapájal. Kamo, to je nezmysel, že hento dvihneš. Dobre, to si už nejdem vyššie. Toto bola pekná. Ale porovnajte si tie hlavy, veľkosti hlav. Že proste, akože možno je vzadu, ale to je proste, že... aha, dobre. Že to je jak o moc veľkú hlavu má Gukino proste. Dobre, môže mi tam čavo chodiť? To som nemusel skúšať ten posledný. Nechcem proste jesť, že mekáč iba. Vieš, lebo to je, proste to mi ani nechutí až tak. Že radšej si dáme aj... Kámo, vieš čo to je? To sú môj tatko takéto používa, čo chodia akvárk... Ne, No, podľa kámo, mňa, nejde to von teraz. podľa mňa vertikálne. Že toto je, kámo, vieš čo? Môj tatko toto používa, keď idú akvárka brať, tak rastliny, keď vyberajú z akvárok. Kámo, ne takto, Kámo, takto systéme... to tam má Nie, byť. takto. Nejaký místnosti, kde máme vybavení do akvária. To ma nejde. Nie, takto. Jaj. Ježiš, ty si dement, kámo, teraz sa ti... Kámo, to je normálne To je jednoručka. kosačka na tieto... Krovinorez. Takto. Krovinorez. To je najlepšie komo, čo ti osobné. Žiadna reklamatívna, vieš. Žiadne hovorí, že flash. zisk, veľa ľudí to robí pre zisk, preto aby boli, akože neviem, a majú pomílené veci, vieš, že napríklad, že obrazovky na